Pochválen Pán Ježiš Kristus. Na veky amen. Povedz synu tvoje hriechy. No pán farár, bol som v obchode, bol som si na nákupe, no a taká staršia pani ma poprosila, že či by som jej nepomohol z Taškova, a ja som jej nepomohol. To nie je pekné, ale ako si to pekne oľutoval, tak Pán Boh ti odpustí. A ďalšie hriechy, aké má synu? Pán farár, ja už si na nič nepamätám. No dobre, synu, s Pánom Bohom. S Pánom Bohom. No pochválen, kamarát. Na veky amen, synu. Dobre, No povedz, synu, tvoje hriechy. hriechy chceš vedieť, tak ja ti ich poviem. No tak počúvaj. Bil som ženu, bil som synov, bil som svokru, tetu, potom som išiel do krčmy, tam som sa viac ožral a potom neviem. Ale si nepamätám. Tak teda čo na to povieš? Hore! No synu, budem sa za teba veľa modliť, aby ti Pán Boh odpustil.